videá, dneska sa tu s Tomášom a Martinom. Zdravíčko. Zahráme Granny. Našu starú klasiku, kde sa každý postí. Hej, určite. Však. Nebo ukecám už. Už kecám. Čo mi tu napôjde? Mati. Poradím si jej Granny. Granny je... Pojeriti. Kempy pri... Fontáne? Áno, no nie pri fontáne, ako je fontána, tak tam je nejaká malá dierka a tam kempy. Takže treba Hammer. A čo je tu Má nazvý? tu kolo somar. Kto? Nie? Ty iba kolo, nieko tam. Poďte. To už teká, ideme Granny. Je fontána. Tá malá dierka. Už dále Tomáša. Aha, tu je. Je tam. Na čej rolte kontrol? Aj to choď ku dverám. Už je ti dávno. Tam boli, v tých dverách boli také červené pasiky, tak to si mohol zrušiť. No, alarm to bol. Ahoj. Ona ho zabila. A dáme si takýto slúb. Kto bude posledný, musí zomrieť. Tomáš, nie si posledný, ešte jeden hráč. Ale idem si pritom skladať Robikovú. Tomáš, máš fakt pekný skiny. Aj na Messengeri, aj na Robloxe. Čo model čierny tam. A že by si to dal vo zelenom. Mám jak, ale nie veľmi. Model je lepšie. A moja obľúbená je za zelená. A ty si naše výplnky. No to poď, babička, no to poď. Jeden týpek je tam v dome, kde je pekne upratané. Našiel hammer! Týpek má hammer. A kde je Granny? Granny je pri tej fontáne za dverami. S kými? Nevidím vás. Už vidím typka. Áno, tam je. Je po typkovi. Pravca. A keď sme minule hrali, že Lukáš a Tomáš, pozor! Tomáš, tak Lukáš ma nedrápil iba raz. Ty pekne sa snaží v tie dvere. Utekaj, je za tebou. Typek má hammer, nevie na čo je. A už otvoril, tam je wrench, tam je šrabovák. Jeho tam. Tomáš, nie. A mapka má pekný skin. Ako medzi prvými mŕtvi, aby sme si potom dohodli. Áno. Presne tak. Lukáš, No. a budeme hrať takto. Budeme teda takto, že house 1, house 2, Maxion, School, Ski a tu novú mapu. Nová mapa tam je inakšie. Fakt? Hej. To si zaraz zažám. Ale môžeme prekonať všetky tie mapy ostatné. My sme zatiaľ pokročili iba ku škole. Hej, Martina, potom nás zabila. A my ideme od začiatku však. Hej, ako vždy. Typek. Natáčam. Napíšem mu. Granny, tam ho máš. Tam je. Ta Granny je schopná.
bež, aby... Vieš, čo som napísal? Čo? Zdochni ty kokot. A prvá nadávka. Ospravedlňujeme sa na dávky. To tam musí byť. Áno. Bez nadávek by... Nie. Ultimetujú. No teammate. Žiadny tým. No tým. No tým. Koho oni teamatujú, to sú sviniari. Takže my budeme teametovať chalani. Áno, poďme teamovať. Aby oni si sa... A pôjdeme iba potom týpkovi. Tak niečo si napísal. Ja som napísal... Ty píče skoro na kokocka. Debílina kráva. Tomáško sa zase nepošťať. Tomáš, pamätá si na javník a ja taký kokot skurvený, pičuský kokot. A ty sa tak smial, že si sa skoro strkol. Už som napísal? To radšej nejdem osmievať, toto radšej nie. Toto. Ja to poviem. Nie, opovedz sa. Čož napísal Tomáš? Nič. Že niekomu mama jebne. Nám dovedlo také X-ka. Jo, vykričníky, že toto sa nedá. Sík! Kámo, vieš, čo máš robiť? Alebo ty hráš iba pre to, aby si sa zabavil? Je po tomu typkovi iba. Ja sa voláš Mati, kúpni sa. Máme tebe. Máme tebe. Máme, nie máme. Máme. Ja som sa pomôla, inak to má byť, mama ti, no, to. Aha. Vieš, že to môže byť Angličan, on to nechápe. Tak len píšme po anglicky. A to musíš vedieť po anglicky nadávať. Kámo, na čo berie toto, keď nemá luk? Cross? Kámo, si mi ho? Napísal som niečo po anglicky. Ja som napísal more beach, viete, čo to znamená? Konečne. Nie. More beach znamená viac piče. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kámo, to koľko hráčov hrá? Ale ty chodene sa chcesele sa boj. Víš do mapa Cemetery, kámo. A toto bude Martin. Ideme, kámo. My to vyhrá sveta do liky. To pre nás bude lepšie. Kámo. Keď som na druhej, tak by to... Chlapci, príď mi ten typek, ktorý má malého. Boča, ja sa povedala, seká mi to. Ja sa dosekol do ryti. Chlapci, máme voľno, môžeme tu tancovať. Kámo, nemôžem? Hej, jo, mám to. A ideme pálku O to... Zase ide. OK. Prehľadávam kuchynku. Granny mu má malú. Počuj, mne položila pasť. Ona jaje. Utekajte. A tu máš špinavé taniere. Ja mám tento
Śrubować. No tak ho na dvor. Nie pôjdem, že babka sa bude čakať. Ja som teraz na dvore. Ej, jebe mi kladivo. Aha, hello. Počkaj, som išiel. Dobre, hop, hop, Save. hop. Ja mám to zatiahnuté. A tu máme pekné autičko, ktoré máme nakrmiť. Nie, ideme cez dvere, lebo ja mám všetko. Kali, ty si vedia, ja sa ako to týmka, čo si metoval. Jo, a teraz máme sú našho typka, ktorý má, vieš čo než dašajú babky. Nie, on ma zabil. Nechaj ma. Nechám ťa. A taký, Už 3, 2, už som pokrútený. Dokrútený teda. a ty do slovníku. Choď vonku, ale ideš. Viem, kde to ide. Tak prečo sa nejde? Ja mám bielú kapucu. Nedochne nikdy ani tu. Nie! Ja mám hausky. Ideš to zabiť. Ja tým aj tvoje sa vám cháni. A Lukáš, keby si bol ty napríklad zrejný, aby si ma zabil, tak si gej. Jo, a prečo? Martino, slovník. Máš? Máte malého. No to bol Lukáš na menšieho. Aha, to som nevedel, to nevedíš. O, tu som ja, Martin. Ale môžeme všetky dať nie. Tak dáme si takto, že môžeme všetkých zabíjať, ale tým to ani nebude. OK. O, to ja zdrhám. Chlapci, všetko som nám odstrihol. Aj dvere. Sem poď. Ty budeš moja, aké nám búchané. To je teplý. Chlapci, zdal som si dvere. Čo? Som otvoril nám dvere. Som zdal cez ne. Ty bych skapal? Lukáš, oko viem, kde je srdce. Ale chod cez dvere, nie cez auto. Kamo, tam kepí, tak... Vieš čo? A dobre, ale srdce je otvorené. Ono je úplne hore. Ja som to otvoril. Sem poď. A ty! Ty vôbec! Ja som myslel, že si tam. Ok, sme to dali, teď ideme house 2. Hej, ja som to vyhral. Dávame ďalej. Aspoň jeden to musí vyhrať. To ma zachránil. Boj je slavu. Kamo, ja mám tu na... A ideme zabíjať! Najlepšie je, že neviem, kde Lukáš sa nachádza. Ja viem. Dobre, ja som ho videl. Kde je? Dole, dole. A čo tam No robí? nie dole pri lodi. I see you! Ty si vysvinie. Babička, ty tu už tam kľadva, nechaj ma. Ide po inom. Ahoj.
Martin, nie si posledný. Nie si. Vieš, že si posledný. Martin. Kde si, ty starý ujčo? Neboj sa, vôbec nemám ostrú zbraň. Aha. Nie, nechcem. No, ucieka. Co sa to stalo? Nie po týpke. Kamo! Martin. No? Musí sa zabiť. Nie, ešte dievka jedna hra. Videl tam niečo bolo. A ty si už fakt posledný. Martin. Nie, potrebuješ nejaké dievča. Si? Som zabil teraz dievku. Ďalšie sa pripojila dievka. A kde je? Nepoviem. Však je to Lily. Mám na teba zbiaň. Oj. Bugára si skončil. Kým sa bude trafiť. Kým sa trafí, bude to všetko OK. Jasné. Dievčatá iba idú s brkovnicou. Dievčatá bez brkovnice nehrajú. Nejaký týpek si ďalší pripojil. A jasné, že koľkokrát ideš ma zabíjať. Počkej, keď ťa dám. Keď budeš mať 0 nábojov, tedy sa budeš posereš. Počujem, to ja si sa posrala však. Pozor, môžem ti povedať? Čo? Počkaj, ukáž mi lajka. Ahoj, Lukáš. Si počkám. Dievča vám minulo náboje. Oj. Jak si rýchly? Jak si ty? Martin si posledný. Skontroluj to ešte raz. Áno, som zabil teraz toho nuba. Martin. Počkaj, si dáš nastavené aspoň loďku.
Nie. Dal som to. Ľahké. Chlapci, budete zajtra hrať? Možno. Tak večer by som si zahral.